Čo ak najväčšia vec, ktorá ťa brzdí, nie je tvoja minulosť, ale spôsob, akým sa na ňu pozeráš? Mám pocit, že mi práve niečo došlo o posledných rokoch môjho života. Jedna z vecí, ktoré som si uvedomila, je, že náš pohľad na realitu závisí od miesta, z ktorého sa na ňu pozeráme. Tá istá situácia môže znamenať niečo úplne iné v závislosti od toho, či sa na ňu pozeráš cez strach, bolesť, prežívanie, uzdravovanie alebo pokoj. Keď sa nachádzaš v režime prežitia, tvoj mozog sa sústreďuje na tvoju ochranu. Neustále vyhľadáva nebezpečenstvo, hrozby a často si chýbajúce informácie doplňa tým najhorším možným vysvetlením. Keď si v režime prežitia, tvoj mozog sa nesnaží všetkému porozumieť. Snaží sa ťa ochrániť. Zameriava sa na to, čo pôsobí hrozivo, bolestivo alebo nebezpečne. Nie je tam vtedy veľa priestoru pre nuancy, zložitosť situácií ani alternatívne vysvetlenia. No keď sa začneš uzdravovať, stane sa niečo pozoruhodné. Začneš vidieť tie isté udalosti z úplne inej perspektívy. Tvoja myseľ si postupne znovu osvojí schopnosť vidieť viac než len hrozbu. Začneš si všímať pohľady a súvislosti, ktoré boli predtým neviditeľné. Nie preto, že sa minulosť zmenila, ale preto, že sa na ňu už nepozeráš očami človeka, ktorý bojuje o prežitie. Veľmi dlho som verila, že všetko, čo sa počas posledných rokov dialo, sa dialo proti mne. Ale dnes si to už nemyslím. To, čo si dnes uvedomujem, je, že vesmír nás miluje viac, než si dokážeme predstaviť. Každá výzva, ktorou prechádzame, tu nie je preto, aby nás zničila. Je tu preto, aby nám pomohla vyrásť na ďalšiu úroveň. Otázkou je, čo sa rozhodneme s ňou urobiť. Je na nás, či ju použijeme ako odrazový mostík, alebo ako väzenie. Môžeme dovoliť, aby nás posilnila, urobila múdrejšími a odolnejšími, alebo môžeme zostať uväznení v úlohe obete a čakať, kým sa život zmení. Počas posledných rokov som prešla vyhorením, ktoré ma takmer zlomilo. A v mnohých ohľadoch sa z neho stále uzdravujem. Zároveň som prechádzala rozpadom toxického vzťahu. Spolu s tým prišlo moje prvé spirituálne prebudenie a návrat potlačených spomienok a nevyriešených traum, ktoré boli celé roky ukryté hlboko v mojom podvedomí. Keď som sa začala zotavovať z vyhorenia, tieto spomienky začali vyplávať na povrch a úplne zmenili spôsob, akým som vnímala svoj život a všetko, čo som si o sebe myslela, že viem. Dlhý čas po týchto udalostiach som verila, že všetci ľudia v mojom okolí boli proti mne. Dnes si to už ale nemyslím. Myslím si, že takto si môj mozog v tom období jednoducho vysvetľoval realitu. Keď vidí tvoj bývalý partner, že sa trápiš a rozhodne sa zradiť tvoju dôveru a chrániť vlastné záujmy namiesto toho, aby ťa podporil, zmení to spôsob, akým sa pozeráš na svet. V čase, keď som zúfalo potrebovala pochopenie a podporu, som mala pocit, že ochrana jeho obrazu a reputácie je pre neho dôležitejšia než pomoc človeku, ktorý sa rozpadá. Bez toho, aby som si to uvedomovala, som sa pomaly začala vidieť jeho kritickými očami. Ak sa ku mne správal, ako by som bola problém, začala som predpokladať, že ma tak vidia aj ostatní. A skôr než som si to uvedomila, začala som túto predstavu premietať na ľudí okolo seba. Táto skúsenosť ovplyvnila spôsob, akým som vnímala ostatných ľudí. Začala som spochybňovať úmysly každého okolo mňa. Začala som byť podozrievavá voči motivom druhých. Videla som nebezpečenstvo aj tam, kde v skutočnosti nebolo. A dnes s väčším odstupom konečne vidím, aké ničivé to v skutočnosti bolo. Je veľa ľudí, ktorí v sebe nosia hlboké neistoty a nezahojené zranenia a práve preto ubližujú druhým, pretože sami necítia, že sú dosť hodnotní. Pravdou je, že všetci v sebe nosíme zranenia.
Všetci máme svoje neistoty, strachy a časti seba, ktoré ešte potrebujú uzdravenie. Rozdiel však nie je v tom, že niektorí ľudia sú zranení a iní nie. Rozdiel je v tom, že niektorí sa rozhodnú svojim zraneniam postaviť a pozrieť sa na ne, zatiaľ čo iní pred nimi utekajú celý život. A keď pred svojimi ranami utekáme príliš dlho, príde bod, keď tieto rany začnú riadiť náš život. A keď zranenia začnú riadiť niečí život, často to skončí tým, že ubližuje ľuďom okolo seba bez toho, aby si to vôbec uvedomoval. Je nebezpečné byť blízko človeka, ktorý verí, že nemá žiadnu hodnotu, pretože skôr či neskôr sa môže vedome alebo nevedome pokúsiť vziať tú tvoju. Možno nie preto, že je zlý, ale preto, že stále verí, že hodnota prichádza zvonku. Ešte si neuvedomil, že skutočná sebaúcta nemôže byť darovaná iným človekom. Musí byť objavená vo vnútri nás. Najskôr musíš uveriť sám sebe. Toto je obzvlášť časté u ľudí, ktorí vyrastali v emocionálne nezdravých rodinách, pretože takéto dynamiky im pripadajú známe. Keď sa na to dnes pozerám spätne, uvedomujem si, že celá táto situácia bola omnoho komplexnejšia, než som si pôvodne myslela. A cítim vďačnosť voči ľuďom, ktorí sa v tom období zachovali zrelo, aj keď pravdepodobne sami presne nevedeli, čo v danej situácii robiť. Až teraz dokážem jasne vidieť, kto konal z vyspelosti a kto využil situáciu vo svoj prospech. Keď som bola v režime prežitia, nevidela som to. Režim prežitia ti odsunie všetko ostatné bokom. Zúži tvoju pozornosť len na jednu vec. Udržať sa nad vodou. V tom období bola moja myseľ pohltená otázkami. Kde budem bývať? Ako sa zotavím? Čo sa stane ďalej? Ako toto celé prežijem? Ani som nechcela odísť z krajiny, v ktorej som si vtedy budovala život. Ale nemala som na výber. Cítila som sa uväznená. Dnes si myslím, že aj to bolo súčasťou môjho poslania. Vesmír ma musel vytiahnuť z tohto prostredia, pretože kým som bola jeho súčasťou, nedokázala som vidieť jasne. Iba odstup dokáže priniesť perspektívu. A práve odstup mi umožnil pochopiť, čo sa v skutočnosti dialo. Posledné roky mi dali niečo, čo som predtým nikdy nemala. Pokoj, priestor a čas. Čas na premýšľanie. Čas reflektovať. Čas znovu sa spojiť sama so sebou a naladiť sa na vyššie vedomie. Čím viac času som trávila sama so sebou a s vesmírom, tým jasnejšia sa stávala moja cesta uzdravenia. Čím viac ticha som si vytvorila, tým viac odpovedí prichádzalo. Začala som chápať, kto som, čo chcem, čo nechcem a čo som sem prišla tvoriť. V mnohých smeroch ma táto skúsenosť oslobodila. Priviedla ma späť ku kreativite, k spevu, písaniu a tvorbe hudby. Ak niekoho zaujíma, akú hudbu tvorím, dám svoj druhý kanál do popisu videa. Keď sa dnes pozerám späť, najväčšia časť môjho uzdravenia nebola vedená iba mnou. Bola vedená niečím väčším. Bohom, vesmírom, duchom, zdrojom. Nech už tomu dáš akékoľvek meno, podľa toho, čomu veríš. Keďže som žila v zahraničí a môj bývalý partner ma kompletne odizoloval od všetkých ľudí, ktorých som poznala, v tom období môjho života to bolo jediné miesto, kam som sa ešte mohla obrátiť po odpovede. A tie odpovede prišli. Preto to pre mňa nie je len viera, ale je to skúsenosť. Vyššie vedomie ma sprevádzalo celou cestou uzdravovania a ukazovalo mi smer v momentoch, keď som ho najviac potrebovala. Niektorí ľudia tieto skúsenosti nazývajú intuitívnymi vhľadmi. Možno sú to jednoducho poznania zrodené zo skúseností.
Nech sú čímkoľvek, viem, že sú skutočné. A teraz, keď sa konečne cítim silnejšia, cítim volanie zdieľať ich s vami. Pretože ak tieto poznania pomohli mne prejsť niektorými z najtemnejších období môjho života, možno môžu pomôcť aj niekomu ďalšiemu. Netvrdím, že mám všetky odpovede, len zdieľam správy, zamyslenia a uvedomenia, ktoré ku mne prichádzajú. Mnohé z nich vkladám aj do mojej hudby na druhom kanáli. A ak čo i len jedna z nich pomôže niekomu cítiť sa menej osamelo, nájsť jasnosť alebo urobiť ďalší krok vpred, potom to stálo za to ju zdieľať. Každá výzva nás niekam posúva. Aj roky strávené v blízkosti náročných alebo nepredvídateľných ľudí sa môžu stať presne tými podmienkami, ktoré potrebujeme na rast, na uzdravenie a na ďalšiu úroveň našej zrelosti. Niekedy to, čo sa javí ako deštrukcia, je v skutočnosti pozvánkou od vesmíru prehodnotiť svoj vzťah k životu. A ak sa tvoja myseľ práve teraz cíti chaoticky, moja rada je jednoduchá. Nájdi ticho. Požiadaj vesmír o odpovede. Požiadaj o pomoc tú vyššiu silu, ktorá s tebou rezonuje. A potom počúvaj. Dôveruj, že odpoveď príde. Možno o pár minút a možno o niekoľko dní. A možno nepríde spôsobom, aký si si predstavoval. Ale príde vtedy, keď ho budeš najmenej očakávať. A jedného dňa sa možno obzrieš späť a uvedomíš si, že to, čo sa vtedy zdalo ako najhoršia vec, ktorá sa ti kedy mohla stať, bolo v skutočnosti začiatkom tvojej transformácie. Všetci sme tu preto, aby sme sa učili za pochodu. A nikto z nás v skutočnosti úplne nevie, čo robí. A práve v tom je časť tej krásy. Ďakujem, že si tu so mnou. Počujeme sa v ďalšom videu.